To bude v tej prvej fáze, strelíte si stojko a keď nám to pôjde, prejdeme na trošku takú rýchlejšiu strelbu a tiež pôjdete bariéry, tam vám poviem potom postupne, že čo a ako pri tých bariérach ako budete fungovať. Základ je to, aby ste boli bezpeční, všetko čo budete robiť, čo sa týka prebíjania zbrane, kontroly zbrane, budete robiť skrytí za bariérou, až keď dostanete pokyn, sektor, z ktorého budete páliť, a vtedy sa pôjdete na ten sektor. Potom budete pôjde pájať, pôjdeme to isté cvičenie na záver s tým, že pôjdeme nízku bariéru, pri nízkej bariére robíme len stoj, lach a robíte to s dvomi nábojmi, čiže stoj 2. Není pre mňa rozhodujúce to, či mám 10 sekúnd 15 zásahov tu na, alebo či mám za 3 sekundy tu na zásah. Pre mňa je toto priorita. Že tu čas a rýchlosť. Dobre? Samozrejme bezpečnosť. Takže na signál nabijete zbraň, ideme dve rany stoj, dve rany tlak. Keď som ready, kontakt. Pozícia stojí spoza tejto bariéry. Keď mám, zbraň musí byť pripravená na boj. Keď zakričím vpred, tento strelec uteká za svoju bariéru, ten strelec uteká za svoju bariéru, to znamená... Toto je pevná prekážka. Dobre? Zmena. Kontakt! Kontakt!